Vedeli ste, že existuje technika pestovania, ktorá dokáže z malého kúska zeme vytvoriť doslova nekonečný zdroj potravy? A čo je na tom najzvláštnejšie? Táto metóda je stará viac ako 2400 rokov. Dnes vám odhalím systém, ktorý bol taký dokonalý, že nepotreboval žiadne umelé hnojivá, žiadne pesticídy a takmer žiadne polievanie. Sľubujem vám, že do konca tohto videa sa na svoj trávnik za domom už nikdy nepozriete rovnakými očami, ale pripravte sa na šok. Napriek tomu, že tento systém by mohol vyriešiť svetový hlad a zachrániť našu planétu, v krajinách ako sú Spojené štáty americké je z veľkej časti nelegálny. Áno, počujete správne. Vláda vám reálne môže napariť obrovskú pokutu, ak sa pokúsite túto starovekú múdrosť aplikovať na vlastnom pozemku. Prečo by niekto zakazoval niečo tak neuveriteľne prospešné? Bojí sa systém, že by sme už nepotrebovali ich drahé supermarkety? Dnes túto záhadu spoločne rozlúsknime. Aby sme pochopili tento absurdný zákaz, musíme sa najprv vrátiť v čase. Presunieme sa do oblasti starovekej Strednej Ameriky dlho pred príchodom európskych kolonizátorov. Práve tam, v prostredí obrovských plytkých jazier, vznikla technológia známa ako chinampas. My ich dnes často nazývame plávajúce záhrady. Predstavte si obrovské mesto, ktoré má stovky tisíc obyvateľov. Nemajú žiadne traktory, nemajú žiadne chemické laboratória a napriek tomu dokážu vyprodukovať toľko jedla, že majú obrovské prebytky po celý rok. Tento systém nebol len obyčajným farmárčením. Bola to dokonalá spolupráca s prírodou. Vytvorili umelé ostrovy priamo na hladine jazera. Tieto ostrovy fungovali ako živé stroje na výrobu potravy. Bola to uzavretá slučka, kde odpad z jednej veci slúžil ako dokonalá potrava pre druhú. Dnes tento koncept nazývame permakultúra alebo akvapónia, ale oni to robili v gigantickom meradle už pred viac ako 2000 rokmi. A fungovalo to bezchybne. Predstavte si, že vojdete do bežného moderného supermarketu. Vidíte tam dokonalé lesklé jablká a úhladne zabalenú zeleninu. Všetko vyzerá perfektne. Ale premýšľali ste niekedy nad tým, akú obrovskú cenu za to platíme? Moderné poľnohospodárstvo je vlastne v hlbokej kríze. Naše polia sú úplne vyčerpané. Umelé hnojivá neustále ničia pôdu a spotrebujeme neuveriteľné množstvo pitnej vody. Sme závislí od obrovských korporácií a mimoriadne zložitých dodávateľských reťazcov. Ak sa čo len jeden článok pokazí, regály ostanú okamžite prázdne a pritom odpoveď na tento problém leží hlboko v minulosti. Úplne presne. 2400 rokov v minulosti. Vtedy existovala metóda, ktorá nepotrebovala absolútne žiadnu chémiu. Nepotrebovala drahé stroje ani globálnu logistiku. Bol to systém, ktorý dokázal produkovať jedlo prakticky do nekonečna. A to na veľmi malej a obmedzenej ploche. Táto staroveká technológia bola taká efektívna, že dokázala uživiť obrovské impéria bez toho, aby zničila prírodu okolo seba. Znie to ako utopia, však? Ale toto nie je žiadne vymyslené sci-fi. Poďme sa teda pozrieť na to, ako tento zázrak fungoval v praxi. Základom celého systému boli úzke obdĺžnikové umelé ostrovy. Farmári ich stavali priamo v plytkých vodách jazier. Začali tým, že do dna jazera zatlkli dlhé drevené koly. Tieto koly vytvorili akúsi ohradu alebo základnú kostru. Následne túto ohradu vyplnili vrstvami rákosia, konárov a rastlinného materiálu. Bolo to ako stavanie obrovského kompostu priamo vo vode. Predstavte si to ako robenie obrovskej prírodnej torty. Každá vrstva mala svoj jasný zmysel. Táto štruktúra bola neuveriteľne stabilná a postupne splynula s okolitým prostredím. Na samotný vrch potom farmári uložili ten najväčší poklad. Tým pokladom bolo bahno z dna jazera. Toto bahno bolo plné rozložených organických látok a živín. Vytvorila sa tak pôda, ktorá bola neporovnateľne úrodnejšia než akákoľvek bežná zemina na súši. Tento proces stavby nebol vôbec jednoduchý, ale výsledok stál za to. Vytvorili plochu, ktorá bola doslova nabitá obrovskou životnou energiou. Teraz sa dostávame k tomu, prečo tento systém produkoval nekonečné jedlo. Tajomstvom bola práve neustála obnova živín. V modernom poľnohospodárstve vypestujete plodinu, tá vysaje z pôdy živiny a pôda ostane prázdna. Potom tam musíte nasypať chemické hnojivo. Ale v tomto starovekom systéme to fungovalo inak. Okolo umelých ostrovov plávali ryby a iné vodné živočíchy. Ich prirodzený odpad padal na dno a miešal sa s odumretými rastlinami. Takto sa na dne kanálov neustále tvorilo nové, mimoriadne výživné bahno.
Farmári jednoducho raz za čas vzali koše, vylovili toto bahno zo dna a rozprestreli ho priamo na svoje záhony. Bola to dokonalá, uzavretá ekologická slučka. Príroda sama zadarmo vyrábala to najlepšie hnojivo na svete. Žiadne továrne, žiadne emisie, žiadne platenie za chemikálie. Predstavte si, že by ste mali doma prístroj, ktorý vám z odpadu neustále vyrába to najkvalitnejšie zlato pre vaše rastliny. Presne toto títo starovekí inžinieri dokázali. Ich pôda sa nikdy nevyčerpala, naopak, s každým rokom bola bohatšia a úrodnejšia. Úrodnosť tohto systému je pre dnešných vedcov absolútne šokujúca. Bežný moderný farmár v Európe alebo v Amerike je rád, ak má jednu, maximálne 2 úrody do roka. Všetko závisí od počasia a ročného obdobia. Ale na týchto umelých ostrovoch to bolo úplne iné. Vďaka neustálemu prísunu vody zo spodu a obrovskému množstvu živín rastliny rástli ako šialené. Historické záznamy a moderné experimenty ukazujú, že tento systém dokázal vyprodukovať až neuveriteľných 7 úrod za jeden jediný rok. 7-krát do roka mohli títo ľudia zbierať čerstvé potraviny z tej istej plochy. To je produkcia, ktorej sa moderné poľnohospodárstvo s traktormi nedokáže ani len priblížiť. Navyše, táto metóda bola neuveriteľne odolná voči suchu. Keďže ostrovy ležali priamo vo vode, pôda nasávala vlahu z dola vďaka kapilárnemu javu. Farmári nemuseli tráviť hodiny polievaním. Príroda sa o zavlažovanie starala úplne sama. Dokonca aj v obdobiach, keď dlho nepršalo, tieto záhrady zostávali svieže, zelené a plné života. Bol to doslova poľnohospodársky raj. Ale to stále nie je všetko. Ďalším obrovským tajomstvom bola tzv. Polykultúra. My sme dnes zvyknutí vidieť obrovské lány, kde rastie len jeden druh plodiny. 100 hektárov iba samotnej kukurice, alebo 200 hektárov iba samotnej pšenice. Prírode sa to však vôbec nepáči. Takéto monokultúry priťahujú škodcov a choroby. Starovekí inžinieri to vedeli, preto siali rastliny spoločne. Ich najznámejšia kombinácia sa volala 3 sestry. Zasadili spolu kukuricu, fazulu a tekvicu. Kukurica slúžila ako prirodzená opora pre popínavú fazulu. Fazula na oplátku pohlcovala dusík zo vzduchu a dodávala ho do pôdy ako hnojivo. A veľké listy tekvice pokrývali zem, čím udržiavali vlhkosť a bránili rastu buriny. Tieto rastliny si navzájom pomáhali rásť. Fungovali ako jeden živý organizmus. Skvelým príkladom pre tento blok je predstava dokonalého tímu, kde každý člen robí to, v čom je najlepší, aby pomohol ostatným. Vďaka tomuto prístupu takmer nepotrebovali riešiť problémy so škodcami. Biodiverzita vytvorila prirodzenú rovnováhu, ktorú dnes chemicky nedokážeme napodobniť. Možno sa teraz pýtate, čo sa stalo. Prečo táto dokonalá technológia zmizla, keď bola taká úžasná? Odpoveď leží v histórii a ľudskej pýche. Keď do Strednej Ameriky dorazili európski dobyvatelia, vôbec nerozumeli tomuto zložitému a krehkému ekosystému. Pre nich boli tieto jazerá a kanály len prekážkou v budovaní ich vlastných miest podľa európskeho vzoru. Namiesto toho, aby sa z tohto zázraku učili, rozhodli sa jazerá odvodniť a vysušiť. Chceli pevnú zem pre svoje kone a koče. Zničenie tohto vodného systému bola jedna z najväčších ekologických katastrof v histórii ľudstva. S vodou odišlo aj nekonečné hnojivo a prirodzené zavlažovanie. Obyvatelia museli prejsť na bežné európske metódy poľnohospodárstva, ktoré boli oveľa menej efektívne. Napriek tomu táto technika nikdy úplne nezanikla. Niekoľko malých komunít si toto tajomstvo zachovalo po celé stáročia až dodnes. A práve vďaka ním dnes moderná veda opäť objavuje, o čo sme vlastne prišli. Začíname chápať, že starovekí ľudia mali kľúč k udržateľnej budúcnosti. Súčasnosť nám však prináša nový obrovský problém. Mnohí moderní nadšenci pre permakultúru a ekologické poľnohospodárstvo chceli tento systém oživiť. Pochopili, že princíp uzavretého vodného cyklu, spájania rýb, prirodzeného odpadu a pestovania rastlín je liekom na naše zničené životné prostredie. Začali si budovať zmenšené verzie týchto systémov vo vlastných záhradách. Predstavte si, že si na záhrade vybudujete malé jazierko s rybami a prepojíte ho so záhonmi zeleniny. Nepotrebujete chemikálie a šetríte obrovské množstvo peňazí a vody. Znie to ako ideálny plán pre každú rodinu. Ale tu narazila kosa na kameň. Keď sa tento trend začal šíriť v Spojených štátoch amerických, zasiahol tvrdý byrokratický aparát. Ľudia, ktorí chceli byť sebestační a ekologickí, zistili, že ich vláda z toho vôbec nie je nadšená. Namiesto pochvaly začali dostávať obrovské pokuty. V niektorých prípadoch im úrady dokonca nariadili ich ekologické záhrady zničiť buldozérom.
Ako je to vôbec možné v slobodnej krajine? Hlavným viníkom tohto absurdného stavu sú tzv. Zákony o zónovaní. V Spojených štátoch amerických je pôda prísne rozdelená na zóny. Máte zóny pre bývanie, zóny pre priemysel a zóny pre poľnohospodárstvo. Zákony vo väčšine rezidenčných zón, teda tam, kde stoja bežné rodinné domy, prísne zakazujú komerčné alebo intenzívne poľnohospodárstvo. Úrady často argumentujú tým, že chov rýb v otvorených nádržiach a vytváranie bahenných systémov kompostovania na dvore narúša vizuálny charakter susedstva. Predstavte si absurditu tejto situácie. Je legálne mať pred domom obrovský anglický trávnik, na ktorý musíte naliať hektolitre pitnej vody a kilá toxických chemikálií, len aby bol zelený. Ale ak na tom istom mieste vytvoríte malý, tichý a ekologický systém, ktorý produkuje zdravé jedlo pre vašu rodinu bez akejkoľvek chémie, ste zrazu zločinec. Tieto zákony boli pôvodne vytvorené na ochranu ľudí pred hlučným priemyslom, ale dnes slúžia ako zbraň proti akejkoľvek snahe o domácu nezávislosť. Ďalším obrovským problémom je hospodárenie s vodou. Princíp starovekých plávajúcich záhrad stojí a padá na voľnom nakladaní s vodnými zdrojmi a využívaní tzv. Sivej vody alebo organického vodného odpadu. A práve tu zasahujú prísne hygienické úrady a vodárenské spoločnosti. V mnohých štátoch USA je dokonca nelegálne aj len tak chytať dažďovú vodu do sudov. Vláda tvrdí, že voda, ktorá spadne z neba, patrí štátu. Ak si teda chcete vytvoriť uzavretý ekosystém, kde voda voľne prúdi medzi rastlinami a prírodným kompostom, okamžite porušujete zdravotné a bezpečnostné predpisy. Úradníci sa odvolávajú na strach z komárov, zápachu alebo šírenia baktérií. Je tu však zaujímavý paradox, ktorý treba odhaliť. Pre úrady je úplne v poriadku, keď veľké poľnohospodárske podniky vypúšťajú toxické pesticídy do riek. To je vraj kontrolované riziko. Ale keď si bežný človek urobí na záhrade bezpečný prírodný filter z rastlín a bahna, okamžite je to označené za biologickú hrozbu pre celú štvrť. Cítite tu nespravodlivosť? Nesmuďme len nad zákonmi štátu, je tu ešte jeden nepriateľ, s ktorým sa stretávajú milióny Američanov. Sú to združenia vlastníkov domov. Tieto miestne organizácie majú často moc väčšiu ako samotný starosta. Určujú pravidlá preto, akej farby musí byť vaša fasáda alebo aké kvety môžete mať v predzáhradke. A práve tieto združenia sú najväčším bojovníkom proti domácemu pestovaniu. Ak sa pokúsite na svojom pozemku postaviť vyvýšené záhony napojené na vodný systém, okamžite vás nahlásia. Krásnym ilustračným príkladom do tohto bloku je prípad rodiny z Floridy, ktorá si na vlastnom pozemku vytvorila krásnu jedlú permakultúrnu záhradu, fungujúcu na starovekých princípoch. Združenie vlastníkov ich zažalovalo, pretože ich záhrada nezodpovedala predpísanému vzhľadu dokonale pokoseného trávnika. Vláčili ich po súdoch celé roky. Toto ukazuje, ako veľmi je naša moderná kultúra odpojená od reality. Sme ochotní chrániť prázdny estetický ideál trávnika za cenu ničenia prírody a straty našej vlastnej potravinovej bezpečnosti. Musíme sa však opýtať sami seba, komu tento zákaz vlastne najviac vyhovuje. Ak by sa milióny ľudí naučili produkovať vlastné zdravé jedlo na zadnom dvore, a to takmer zadarmo a s obrovským výnosom, kto by najviac trpel? Odpoveď je jasná. Obrovské poľnohospodárske korporácie a siete obrovských supermarketov. Tieto spoločnosti profitujú z nášho nedostatku zručností a z našej úplnej závislosti na ich systéme. Vo Washingtone sedia tisíce lobistov, ktorí pracujú pre tieto obrovské agrokoncerny. Ich úlohou je zabezpečiť, aby zákony vždy zvýhodňovali veľkovýrobu potravín na úkor malých pestovateľov. Oficiálne to nazývajú ochranou spotrebiteľa a prísnymi bezpečnostnými normami. Ale v skutočnosti je to snaha o zachovanie monopolu. Každý krok k potravinovej sebestačnosti obyčajných ľudí je pre nich hrozbou. Predstavte si, že by každý dom mal zmenšenú verziu plávajúcich záhrad. Zisky supermarketov na predaji zeleniny by okamžite klesli o desiatky percent. A to je niečo, čo systém jednoducho nedovolí. Zákaz používania prírodných neupravených hnojív z vlastného uzavretého systému je ďalšou absurdnou prekážkou. Moderné zákony často vyžadujú, aby každé hnojivo používané dokonca aj na malých komunitných farmách prešlo prísnou chemickou certifikáciou. Úrady sa bránia mýtom, že len priemyselne spracované a pasterizované hnojivá sú 100% bezpečné.
Staroveký systém pritom využíval prirodzený rozklad organického materiálu a rybieho odpadu priamo vo vode. Dnes, ak by ste chceli zeleninu vypestovanú týmto spôsobom legálne predať napríklad na lokálnom farmárskom trhu v USA, narazíte na neprekonateľnú stenu byrokracie. Museli by ste dokazovať hygienickú nezávadnosť každého litra vody vo vašom systéme. Naopak, zelenina vypestovaná na mŕtvej pôde, ktorú následne postriekajú desiatkami toxických chemikálií v obrovskej továrni, prejde certifikáciou úplne bez problémov. Vytvorili sme svet, kde je prirodzené pestovanie považované za podozrivé a nebezpečné, zatiaľ čo chémia je vnímaná ako bezpečná norma. Dôsledky týchto zákazov sú však zničujúce pre nás všetkých. Stratili sme totiž obrovskú inovatívnu silu. Predstavte si, že by sme spojili 2400 rokov starú múdrosť týchto plávajúcich ostrovov s modernými technológiami. S dnešnými vedomosťami o biológii a modernými senzormi by sme mohli tieto uzavreté ekologické slučky doviesť k absolútnej dokonalosti. Namiesto obrovských prašných polí, závislých od ropy a chémie, by sme mohli mať zelené, prosperujúce komunity. Každé mesto by mohlo spracovať svoj organický odpad priamo vo vodných systémoch na okraji štvrtí, čím by sa lokálne vyprodukovali tisíce tón čerstvého jedla bez akejkoľvek uhlíkovej stopy. Ale my sme sa vydali presne opačným smerom. Zakázali sme túto možnosť. Výsledkom je, že jedlo pre bežného Američana cestuje v priemere viac ako 2000 kilometrov, kým sa dostane na jeho stôl. Spálime pritom neuveriteľné množstvo paliva. Toto nie je len obmedzenie osobnej slobody jednotlivca. Je to doslova zločin na životnom prostredí a budúcnosti našej planéty. Vplyv klimatických zmien nám ukazuje, že doterajší model už jednoducho nemôže fungovať. Sme svedkami obrovských súch, kedy rieky vysychajú a moderní farmári prichádzajú o celé úrody. Práve v takýchto obdobiach by bol staroveký systém nevyčísliteľnou výhodou. Plávajúce záhrady boli totiž konštruované tak, aby samotná hmota mokrého bahna a vody zadržiavala obrovské množstvo vlhkosti aj počas najväčších horúčav. Voda zo spodu neustále ochladzovala korene rastlín. Odparovanie bolo minimálne. Zatiaľ čo pole zaliate chémiou a obhospodarované ťažkým traktorom sa na slnku premení na tvrdý a suchý betón, staroveký vodný systém by si stále udržiaval svoj vlastný svieži mikrokozmos. Skvelým príkladom pre tento blok je špongia. Keď máte na slnku suchú špongiu, hneď stvrdne. Ale keď je špongia položená v plytkej miske s vodou, ostane vlhká aj v tej najväčšej horúčave. My však tento geniálny mechanizmus ochrany pred suchom ignorujeme a zákony nám zväzujú ruky. Aby sme ukázali, aké obrovské výhody strácame, poďme si porovnať efektivitu na konkrétnej ploche. Vezmime si len kúsok zeme o rozlohe 10x10 metrov. Bežný záhradkár na takejto ploche s klasickými záhonmi vypestuje zeleninu tak pre jednu rodinu na pár letných mesiacov. Musí pravidelne prieť burinu, nakupovať vrecia so substrátom a platiť obrovské účty za vodu z hadice. Teraz si predstavte rovnakú plochu 10x10 metrov, využitú starovekým systémom prepojených vodných kanálov a organických ostrovov. Vďaka neuveriteľnej hustote živín by ste na rovnakej ploche dokázali zasadiť 3-krát viac rastlín. Zbierali by ste úrodu neustále od jary až do neskorej jesene. Získali by ste nielen zeleninu, ale aj vlastné ryby z kanálov. Nepotrebovali by ste kúpiť ani gram hnojiva. Táto plocha by dokázala poskytnúť toľko kalórií, že by ste bez problémov uživili niekoľko rodín naraz. Je naozaj tragické pomyslieť, koľko nevyužitého potenciálu leží v našich dvoroch. Napriek všetkým týmto prekážkam a absurdným zákonom však existuje obrovské hnutie odporu. Ľudia postupne zisťujú, že súčasný systém s potravinami je neskutočne krehký. Videli sme to počas globálnych kríz, keď sa regály obchodov vyprázdnili za niekoľko hodín. Mnohí odvážlivci sa preto rozhodli risknúť to. Tajne za vysokými plotmi svojich domov budujú malé akvaponické systémy inšpirované touto starovekou technikou. Využívajú malé nádrže, premyslené potrubia a prírodné filtre, aby simulovali staroveké jazerá. A funguje to brilantne. Vzniká tzv. Podzemná sieť záhradkárov, ktorí si medzi sebou vymieňajú nielen semená, ale aj rady, ako obísť nezmyselné nariadenia úradov. Mnohí inštalujú systémy tak, aby zvonku vyzerali len ako bežné okrasné jazierka, zatiaľ čo v skutočnosti produkujú desiatky kíl zdravých potravín. Je fascinujúce sledovať, ako sa ľudská vynaliezavosť dokáže vrátiť k tisícročným koreňom, aj keď jej v tom moderný štát neustále bráni. Tento boj medzi jednotlivcom a systémom poukazuje na dôležitú psychologickú stránku veci.
Vypestovať si vlastné jedlo nie je len o šetrení peňazí. Je to akt obrovskej slobody. Keď si dokážete sami zabezpečiť to najzákladnejšie pre prežitie, prestávate sa báť. Prestávate byť plne závislí od toho, akú cenu zajtra korporácie nastavia v obchode. Starovekí farmári boli vo svojej podstate neuveriteľne nezávislí. Ich metóda im dávala obrovskú vnútornú silu a stabilitu. A práve táto nezávislosť je to, čo dnešný konzumný systém považuje za najväčšiu hrozbu. Ideálnym občanom pre modernú ekonomiku je ten, kto si musí všetko kúpiť, kto za všetko platí dane a komu nezostáva nič iné, len sa spoliehať na systém. Každý štvorcový meter domácej úrodnej záhrady je takým malým víťazstvom slobody nad korporátnym diktátom. Preto je pochopenie starovekých metód dnes oveľa dôležitejšie ako kedykoľvek predtým. Ak by ste si predsa len chceli niečo podobné doma vyskúšať, musíte byť veľmi múdri. Základom je postupovať nenápadne a vzdelávať sa. Nemusíte hneď prekopať celú záhradu a vytvoriť sieť kanálov. Začnite s malými vyvýšenými záhonmi a uplatňujte princíp kompostovania na mieste. Vytvorte si malé okrasné jazierko, v ktorom budete chovať pár rýb a vodu z neho príležitostne použite na poliatie záhonov. V takom malom rozsahu sa zvyčajne vyhnete hnevu úradníkov, no napriek tomu využijete aspoň zlomok tej magickej biológie, ktorú poznali už pred 2400 rokmi. Skvelým príkladom pre tento blok je taktika postupných krokov. Namiesto veľkej revolúcie robte malé, tiché zmeny. Každý jeden pridaný prvok biodiverzity, každé zachytené vedro dažďovej vody a každá využitá organická látka z vašej domácnosti vás posúva bližšie k tomu, čo tento staroveký zázrak ponúkal. Zistíte, že príroda je pripravená spolupracovať, ak jej to len trošku dovolíte. Musíme sa však pripraviť na to, že zákony sa samé od seba nezmenia. Kým nebude existovať obrovský spoločenský tlak, byrokracia bude naďalej chrániť veľkých hráčov. Prvým krokom je pochopiť absurditu celej situácie. Keď si uvedomíme, že nám vlády zakazujú používať systém, ktorý je úplne prirodzený, zadarmo a mimoriadne efektívny, zatiaľ čo dotujú chemické ničenie pôdy, mali by sme sa cítiť pobúrení. Táto informácia by sa mala šíriť ďalej. Ľudia by mali začať klásť nepríjemné otázky svojim miestnym zástupcom a radniciam. Prečo nemôžem zbierať dažďovú vodu? Prečo nemôžem voľne pestovať jedlo na svojom vlastnom pozemku? Prečo sú estetické pravidlá trávnikov dôležitejšie ako naša schopnosť prežiť a stravovať sa zdravo? Zmena začína od spodu. Presne tak, ako starovekí inžinieri budovali svoje zázračné ostrovy vrstvu po vrstve, musíme aj my budovať naše pochopenie a náš tlak na zmenu nezmyselného systému. Možno raz príde deň, kedy si naplno uvedomíme, akú obrovskú chybu sme urobili, keď sme zahodili tieto prastaré vedomosti. Možno to bude až vtedy, keď moderné chemické poľnohospodárstvo definitívne zlyhá, ale dovtedy je tajomstvo plávajúcich ostrovov mementom. Je to dôkaz, že ľudstvo kedysi dokázalo žiť v neuveriteľnom prebytku a pritom v dokonalej harmónii s planétou. Nepotrebovali sme na to zložité laboratória ani umelú inteligenciu. Stačilo len pozorne sledovať prírodu a spolupracovať s ňou, namiesto toho, aby sme sa ju snažili zlomiť a ovládať. Je čas, aby sme sa prestali báť prírodných procesov a začali sa opäť učiť od tých, ktorí tu boli dávno pred nami. 2400 rokov stará múdrosť tu stále je a trpezlivo čaká, kedy ju opäť začneme počúvať a využívať pre dobro nás všetkých. A tak sme na konci našej fascinujúcej cesty naprieč časom. Zistili sme, že riešenie na mnohé problémy dnešného sveta existovalo už pred 2400 rokmi. Staroveké plávajúce záhrady dokázali vďaka dokonalému vodnému systému a nekonečnej recyklácii živín uživiť milióny ľudí na malej ploche. Bol to skutočný biologický zázrak. A predsa, ako sme odhalili, moderné zákony, nezmyselné pravidlá o zónovaní a tvrdý lobbying chemických korporácií nám dnes bránia túto úžasnú metódu voľne využívať vo vlastných záhradách. Sme byrokraticky nútení byť závislí od krehkého a neekologického systému, ale to neznamená, že sa musíme vzdať. Táto staroveká múdrosť nemôže byť nikdy úplne zmazaná. Ďakujem vám veľmi pekne za to, že ste si pozreli dnešné video až do konca. Ak vás táto téma šokovala a otvorila vám oči tak ako mne, určite stlačte tlačidlo odberu a dajte videu like. Veľmi nám tým pomôžete šíriť tieto dôležité informácie ďalej. A teraz mám otázku priamo na vás do komentárov. Keby vám to zákony nezakazovali, vyskúšali by ste si vybudovať vlastný sebestačný systém s vodou a rastlinami priamo na vašom dvore? Dajte mi vedieť váš názor, veľmi rád si prečítam vaše myšlienky. Vidíme sa pri ďalšom videu.